nie sme negramotní, my vieme čítať. Prejdite k tým veciam, ktoré... Ak dovolíte, dámy a páni, budeme pokračovať. Prosím vás, jedna vec. V prvom rade ste sa nám mali ospravedlniť za ten proces, ktorý ste spravili. Neviem sa predstaviť za tie 2,5 miliarda. Minister životného prostredia pán Taraba vyhlásil, že pokiaľ to ľudia nebudú chcieť a nebude to v územkách, tak sa to robiť nebude a to bolo verejné vyhlásenie. Na čo sa toto predstavovanie celé? Kde je Taraba? Nie, ale naozaj, na čo to predstavujete? My toto všetko poznáme. Ale keď nás ministerstvo životného prostredia vyhlásí verejne, že sa to robí... Vážené dámy, vážení páni, aby sme to dali na správnu mieru. Príprava takýchto stavieb, či sú to diaľnice, verejnoprospešné stavby, vrátanie priehrad, je komplikovaný proces, ktorý je zložitý z legislatívneho hľadiska. Vodohospodárska výstavba je štátny podnik, ktorý zodpovedne postavil na tomto území od Oravskej priehrady až vrátane Márinca a ďalších priehrad. Každej z týchto stavieb bohužiaľ bol uprednostnený verejný záujem. Ja osobne mám úctu voči každému vlastníkovi, ktorý bude nejakým spôsobom ovplyvnený. Je mi ľúto každého, kto sa musí vysťahovať kvôli diaľnici. Toto nie je stavba, ktorá sa robí kvôli nejakým politickým účelom. Toto je vodohospodárska stavba, strategicky dôležitá pre naše deti. Táto stavba si bude... Táto stavba je... Vyhodnocovaný viacero profilov a tento profil vyšiel vzhľadom na obmedzenie obyvateľov ako úplne najlepší, najmenej obmedzujúci. Zaznievali tu slová, že prečo sa to nestavia, dajme tomu, na lokalite Dubákovo. V lokalite Dubákovo žijú stovky obyvateľov, je tam výrazne nižší spád, výrazne nižší prietok, výrazne nižší objem akumulovaný a výrazne horšie evaluovanie. A výrazne väčšími nákladmi by tento štát dosiahol výrazne horšie efekty. My všetci sme presvedčení, že robíme dobrú vec, dobrú stavbu pre naše deti. My túto stavbu pravdepodobne stavať nebudeme vzhľadom na nejaké cykly a jej úžitky nebudeme užívať my, ale naše deti a vaše deti. To je o tom, o významu, ak si necháte vypočuť tú prezentáciu, tak sa dozviete, že v roku 2040 bude na našom území spustený nový jadrový zdroj v Jaslovských Bohuniciach s výkonom 1000 až 1200 MW. V prípade akejkoľvek poruchy na takomto zdroji my nemáme riešenie. Budeme mať takú situáciu, ako bola včera v Španielsku, absolútny blackout. Čierny vák má výkon okolo 700 MW. Nedokáže nahradiť takýto jadrový zdroj. To je len jeden z bodov dôležitých, ktorý musia naše deti v budúcnosti zvládať. Ale pokiaľ si ho nechcete vypočuť. Neurobili nič, iba chceme robiť štúdiu. Zatiaľ neurobili nič, iba chceme robiť štúdiu a analýzu, ktorá preukáže, či je to vhodné na realizáciu a či všetky predpoklady, ktoré zatiaľ vyzerajú veľmi slúbne, sú realizovateľné. Ale ja by som vás chcel poprosiť. Skúste nás nechať dokončiť prezentáciu. A tí, čo tú prezentáciu nechcete počuť, ja vás poprosím, choďte von, nechajte ju vypočuť si tým, čo si ju vypočuť chcú. My sa potrebujeme vypočuť, s ktorými pracujeme. Je tam zamestnaných od 12 do 16 ľudí. Nechcete tých 150 zamestnaných. Vodárenskú nádrž, skúste porovnávať
voči presvedkovateľom zradení Čierny Vár alebo bohostranných Čechách. Tak porovnávame porovnateľné. Musí dať si dokopy. Ste si povedali, koľko ťa 2000 eur pán dokopy vezačne? Vy tu chcete postaviť 2400, v Rakúsku sú 150, poviete, že ich je 23, ďalší klamstvo, nie je ich 23, je ich 16, z toho sú dve vo výstavbe. Nie je ich 23. Nie, vy ste zrátal dokopy PVčky a vodné elektrárne, tých je 23, ale PVček je tak len 16. A to sú klamstva na klamstve. Polovica tých PVčiek zavretých, pretože sú zaliaté a zasypané z ľadovcov tým pieskom. Tie vôbec nefungujú. Viete, to sú informácie, ktoré vy podávate, nejaké podkladáte ľuďom, ale sú to klamstvá. Už od 5. februára sledujem túto situáciu nielen ako odborník na lesnícku hydrológiu, bioklimatológiu, ekológiu lesa a klimatické zmeny. Som zároveň aj vlastníčkou chaty v zátokovom potenciálnom území na Čechách. Zastáva mi rozum nad tým, čo sa tu 2 mesiace deje. Zastáva mi rozum nad tým, čo toľkíto ľudia strávili človekohodiny nepripravenými projektami, ktoré nám tu páni z vodohospodárskej výstavby prišli prezentovať. Skúšam študentov 40 rokov. Žiadny študent by si nedovolil byť na skúšku takto nepripravený, ako prišli prezentovať. Obyvatelia tejto obce v časti Čechánky už 2 mesiace nespávajú. Zaoberajú sa touto problematikou, ktorú majú zoštudovanú lepšie ako vy sami. A vy si dovolíte tu sem prísť s tým, kde tu odznela odpoveď na otázku, ako ochránime pitnú vodu v Málinci.